privítal na plavbe Vlťovú po Váhu. Ďakujeme. Pri dnešnej vode nám to bude trvať určite menej ako 1 hodinu. A dúfam teda, že sa všetci doplavíme. Paráda. Toľko, že nás tu je. 1, 2, 3 veľa. Vzadu máme plotníka zadníka. Je tu na to, aby naprával moje chyby a vyrovnával ploť a jeho meno je Samuel. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Ja som plotník predník, zároveň som kapitán tohto plavidla. Moje meno je Martin. Vítajte. Aby ste sa mohli stať kapitánom, potrebujete mať, že som ho nestratil, lebo už mi došla farba v tlačiarni, tak vás prosím, ani vy mi nestrate. Tak to vyzerá nejako plotnícky vlastne vodičák. Plotničák. Plotničák. Dobrá fotka. A ešte musíme na ňo prezradiť, že je úspešný študent inžinierského štúdia na katedre vodnej dopravy na Žilinskej univerzite. Áno, ďakujem. Takže má Áno, prípravu takže na v svoju prípade budúcu záujmu, profesiu. nech sa páči, prihlášky na Plotničák. dokonca